Charlie a tu je dôvod. Charlie sa na prvý pohľad zdá ako obyčajné veštenie. Vezmete jeden papier, dve ceruzky, dvakrát napíšete no, dvakrát napíšete yes, alebo áno, nie, v angličtine, v slovenčine to už je jedno. Potom tie ceruzky dáte do kríža a musíte povedať Charlie, si tu, alebo v angličtine Charlie, are you here? Ak je všetko správne urobené, ceruzka sa začne sama hýbať, táto čo je hore, a vlastne bude vám ten duch odpovedať na vaše otázky áno alebo nie. Ale ak ten duch nahneváte, tak môže vás posadnúť. Hovorí sa, že Charlie to nie je len duch, ale démon, ktorý sa vydáva za malého chlapca. A keď príde, čo sa môže samozrejme stať, tak je veľmi dôležité, aby ste správne ukončili túto hru. Treba sa opýtať Charlie, môžem skončiť, a keď sa ceruzka otočí na slovo nie, to znamená, že niečo je zlé, tak v tomto prípade, podľa toho, čo som sa dočítala, správnym postupom je vypnúť svetlo a utekať z miestnosti. A asi už sa tam nikdy nevráciať. Samozrejme mi dajte vedieť do komentárov, či ste tú hru